Príjemný deň, sledujete ďalšie víkendové rozhovory. Dnes tu mám veľmi zaujímavú hostku, pani Žanetu Hrindákovú. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem pekne. Sama neviem, ako vás mám špecifikovať, o čom sa budeme rozprávať. Ja tak naznačím teda, že to bude chiromantia, teda to veštenie z ruky, alebo teda to čítanie z dlane, z vnútornej strany ruky. A budeme sa rozprávať aj o anielskej terapii, taká moja snaha by bola teda, aby sme skúsili nie len tým, ktorí v to veria, ale aj tým, ktorým to možno nič nehovorí, sú na tej opačnej strane toho brehu, aby sa možno minimálne zamysleli. Ja som mala tú skúsenosť teraz s vami. Priznám sa, že teda ja som tiež, ako som vám povedala, človek, ktorý tomu až tak veľmi neverí, kde si uprostred. A presvedčili ste ma minimálne o pár percent, aby som sa priklonila k tej strane za, že máte niečo, nejaký dar, ktorý ste dostali. Tak na úvod by sme teda mohli povedať, čomu všetkému sa vy venujete? No, takže na úvod... Dlhý úvod. Na úvod dá sa povedať, že venujem sa naozaj takej rôznorodej nejakej záležitosti ľudí alebo ľudských životov a osudov. To znamená, poprvé je to dátum narodenia, čo je veľmi dôležité, pretože naozaj každý dostávame dátum narodenia individuálny a každý dostávame aj hodinu narodenia individuálnu a taktiež je to krstné meno. To znamená dátum narodenia, krstné meno človeka, potom sú to dlane, čiže vnútorná strana dlaní a to sú vlastne čiary, ktoré máme. To je čiara života, čiara srdca, čiara hlavy. Takže vlastne je to chiromantia. To prvé, tie dátumy narodenia, to je vlastne numerológia, tie roky chiromantia a potom je to vlastne anielská terapia, alebo teda anieli, pretože každý človek, ktorý sa narodí, dostáva aniela strážneho. Ale toto sa nedá asi nejako inak verifikovať, len tomu treba veriť, predpokladám. Aj keď si to neuvedomujeme, ale častokrát, či už je to maličkosť, môžeme ísť autom a v danej chvíli sa nám podarí čo si uvidieť, zabrzdiť, alebo obehneme niekoho, kto o pár metrov sa pozrieme do späťaku, spôsobí nehodu a vlastne my sme sa dostali ako keby zázrakom, sme predišli tomu. Hej. To je vlastne to, že máme pri sebe toho aniela strážneho. Samozrejme, skeptici to budú pripisovať tomu, že aha, to som šikovný, to som rozumná, to som proste sa dostala. Šťastie. Áno, mám šťastie, ale naozaj za tým šťastím samozrejme je aj šikovnosť, inteligencia človeka a rozum, ale každopádne je tam aj veľmi veľká ochrana práve od tých anielov, ktorí nás prevádzajú naozaj od začiatku, od prvého dychu až po vlastne to posledné vydychnutie na tejto zemi. Dá sa povedať, že vy ste žili istú dobu takým úplne normálnym životom, keď ste túto danosť ešte v sebe neobjavili, až prišiel zlom vo vašom živote a potom sa to celé začalo. Áno, už od malička som niekedy viac menej počula od detka alebo od babky nejaké zážitky, historky, ako vedeli niekedy starší ľudia na dedine rozprávať. Ale samozrejme ako dieťa som to jedným uchom dnu, druhým von, vôbec ma to nezaujímalo. Až sa stala určitá záležitosť a to bolo moje zdravotné problémové obdobie, kedy som došla do veľmi vážneho zdravotného problému a vlastne po prebudení sa z narkózy sa vlastne udial, ja tomu hovorím, že taký Boží veľký dar, ktorý som dostala a vlastne tento dar vďaka Pánu Bohu môžem využívať pre dobro ľudí alebo pre tých, ktorí potrebujú niečo v živote uvidieť, nejakú pravdu alebo vidieť náhľad na ich život a vlastne keď ma vyhľadajú alebo keď sa rozprávame, tak niekedy, ešte raz hovorím, vďaka Pánu Bohu za tento dar, niekedy naozaj sa dá ľuďom pomôcť. Vieme o tom hovoriť tak možno trošku reálnejšie a konkrétnejšie, aby povedzme pre tých takých úplných neveriacich, ktorí sa to nevedia ani predstaviť, modelová situácia, príde človek, povie krstné meno, dátum narodenia a ukáže vám dlane. A vy keď sa na tieto dlane pozriete, tak už sa vám niečo vynára, nejaké obrazy, alebo ako to funguje? Ten dátum je
vlastne niečo, čo naša duša dostáva ako znovu pri tomto danom narodení. To znamená, či dostávame párne čísla alebo nepárne čísla, či sa narodíme na jar, v lete, v jeseni alebo v zime, to je všetko veľmi dôležité. Samozrejme, dnes už sa dá získať množstvo literatúry a dá sa študovať rôzne odvetvia numerológie, chiromantie a všetkého, ale keďže viac menej o tom duchovne dnes je naozaj, kde sa otočíte, kopa nejakých informácií. Áno, je to biznis. Áno, je to biznis, čo je teda na veľkú škodu, pretože naozaj ľudia, ktorí naozaj potrebujú skutočnú pomoc a veria a obrazne, ak sa hovorí, chytajú sa slámky. Niekedy bohužiaľ sa chytia aj ľudí, ktorí naozaj majú z toho, a presne ako ste povedala, biznis a chcú naozaj vydobiť len tie financie a vôbec dotyčnému človeku v problémoch nechcú alebo nevedia pomôcť. Hej? Čiže hovorím bohužiaľ na škodu nás všetkých ľudí, aj to sa rozmohlo ako taká negatíva a práve tí ľudia, ktorí majú nejaké danosti, sú potom trošičku tak zviazaní a hodení do mecha jedného s tými, ktorí naozaj trošičku, jak by sme to nazvali, zavádzajú, hej, v tomto. My keď sme sa to rozprávali pred nakrúcaním, tak vy ste mi vravili také pre mňa dosť neuveriteľné veci, ako pre človeka, ktorý si od toho drží odstup. Tak ja neviem, ste vravili veci, ktoré sú až na neuverenie pre mňa. Niečo také, že príde klientka, vy jej poviete, že je pri nej nejaký duch zosnulého manžela. Áno. Bez toho, aby teda ona o tom vedela, poviete veci, ktoré naozaj nikto netuší. Tým ste ju presvedčili. Ja len tým teda chcem poukázať na to, že asi naozaj sú ľudia, ktorí majú takéto schopnosti. Ja som sa presvedčila, presvedčili ste ma o čosi viac, ako som čakala, priznám sa. Som rada. Bola by som veľmi rada, ak teda by ste mohli tento príbeh povedať, lebo bol veľmi zaujímavý, minimálne teda. Dotyčná pani profesorka, ktorá prišla, bola vdova, mala nebohého manžela, vôbec o ňom nechcela mať nejakú reč, alebo teda vôbec sa neprišla pýtať na to, prišla sa pýtať viac menej o svoju prácu, o to, čo bude ďalej s jej pracoviskom, či vôbec bude fungovať to pracovisko alebo nie. Ale keďže naozaj človek musí byť veľmi citlivý a musí vedieť, ako naviesť tú atmosféru a vôbec vyberať tie slova, aby človeka nevystrašil, že vlastne je pri ňom nejaký duch. Takže naozaj musím byť veľmi opatrná v tom, ako na toho človeka ísť, aby teda som mohla povedať tak, ako tej dotyčnej pani profesorke, že je pri nej nebohý manžel a vlastne prečo ten manžel zomrel, alebo akou cestou, čo sa vlastne stalo, že došiel až do tej sebevraždy, pretože jej manžel bol vojakom z povolania, naozaj mladý, inteligentný, šikovný človek, kariéra pred ním, dobré zamestnanie a pritom sa zabil úplne bez nejakých dôvodov, ktoré jej už 5 rokov po jeho smrti neboli absolútne známe, prečo sa to stalo. A keďže ten jej nebohý manžel bol pri nej, tak sme začali vlastne komunikovať a opatrne som sa jej začala pýtať a vlastne hovoriť niektoré záležitosti a prišli sme na to, že jej manžel sa teda zastrelil nie z vlastnej vôle, ale z toho v úvodzovkách poviem, je to trošku také rozprávkové, pretože kúpili starý dom, ktorý si opravili a naozaj vkladali do neho veľkú investíciu do budúcna, pretože mali 2 deti a chceli proste v tom dome žiť blízko hlavného mesta. A bohužiaľ v tom dome naozaj bol jeho pôvodný majiteľ, ktorý ho staval, bol vlastne už nebohý dlhé roky a bol to duch, ktorý vlastne takisto spáchal samovraždu a tým pádom, že spáchal samovraždu, v tom dome sa vlastne každý jeden majiteľ, ktorý tam prišiel, bohužiaľ, ale tak nedobre skončil ako jej manžel. Mal natoľko zlé myšlienky a proste bol znechutený zo života, nič ho nebavilo, nezaujímalo, až vlastne urobil ten svoj nedobrý čin a to je, že sa zastrelil. Keď ten dom predala, už ako vdova odišla, o 2 roky na to sa dozvedela, že v tom dome tí ľudia, ktorí od nej ten dom kúpili, ten nový majiteľ sa takisto zastrelil.
A veľmi z neznámych dôvodov, dokonca nikdy v živote nemal zbraň a dostal sa k nej. Hej. Takže naozaj je to neuveriteľné, ale ľudské osudy sú niekedy veľmi spojené práve aj s miestnosťami alebo budovami, kde pracujú alebo žijú. Chodia ľudia, ktorí, poviem, sú takí ateisti a prídu skôr takto z také recesie, že tomu neveria a tak dokážte mi, že ste dobrá a presvedčte ma, že máte nejakú schopnosť, alebo prídu takí naozaj, ktorí veria tým vašim schopnostiam a možno veria aj v toho Boha, lebo vy hovoríte, že bez neho to nejde. Sú to ľudia, ktorí prichádzajú aj s problémami konkrétnymi, ale sú to ľudia, tak jak ste spomenula, ktorí prídu doslova len vyskúšať alebo si preveriť, čo vlastne človek vie alebo čo im povie. Hej? A väčšinou tí, ktorí prídu si iba preveriť alebo sa chcú iba tak porozprávať, odchádzajú niektorí možno rozplakaní a niektorí veľmi takí precitlivení na to vlastne, že sa im, alebo dozvedia sa také veci, čo o nich naozaj nikto nemôže vedieť, pretože to prežili iba oni, alebo s dotyčnou osobou, alebo sú to ich nejaké znaky na tele, ktoré majú zakryté, čo nevie o nich nikto, takže je to veľmi individuálne. Dá sa teraz tej dlane vyčítať, nechcem povedať, že budúcnosť, alebo ako ďaleko sa dá zájsť v tomto? Do nejakej minulosti, budúcnosti? Áno, na dlani má človek naozaj vpísané všetko. Pravá ruka je vlastne reálna, to je tento náš život, ktorý ako fungujeme tu, na tejto zemi, v tomto reálnom živote, a ľavá ruka vlastne ukazuje našu minulosť. Hej, to znamená duchovnú časť našej podstaty. Takže dá sa vyčítať z dlani veľmi veľa. Minulosť, prítomnosť, budúcnosť a niekedy dokonca aj generačné veci. To znamená o vašich rodičoch, o starých rodičoch. Hej? Takže dá sa zachádzať naozaj veľmi, veľmi ďaleko dozadu, ale taktiež veľmi ďaleko dopredu. A keď sa niekto teraz doma z divákov pozrie na svoju ruku a uvidí tú svoju čiaru života, ja neviem, možno kratšiu, ako by čakal, tak je to možno taký výkričník, alebo... Nie, to vôbec nevadí. Samozrejme, není to to, že aha, tak teraz má krátku čiaru, skoro zomrie. Nie, určite nie. Čiara života je vlastne ten hlavný ukazovateľ nášho nasmerovania v živote. To znamená, ak ideme rozumným, dobrým nejakým svojim plánovaným životom. To znamená, vyštudujeme nejakú školu, urobíme si, ja neviem, trebárs vysokú školu, chceme sa niekde zamestnať. Je to vlastne ten náš spôsob života, tá naša cesta života. Ale ako náhle sa stane niečo nepredvídané, to znamená, sklzneme, nehovorím o smrti, ale o tom, že sklzneme v rámci nejakých priateľov, známych, okolia, niekde k alkoholu, k hrám, alebo nedaj Bože k drogám, hej, potom už tá naša čiara života môže to symbolizovať, to skrátenie, to, že vlastne už nie sme sami sebou, nejdeme tým svojim životom, ale sme sa zamotali alebo zastavili, stagnujeme na určitom mieste a v tom danom časovom úseku, to znamená v tých daných rokoch, musíme sa tomu vyhýbať. Hej, to znamená, že keď máme čiaru života kratšiu, musíme vedieť, aha, pozor, ja neviem, v 35-ke napríklad môžeme sklznúť na nejakú šikmú plochu. Takže už budeme vedieť, že 34, 35, 36, tento vek musíme dávať pozor, aby sme neboli ovplyvniteľní od niekoho, kto by nás teda stiahol veľmi škaredo dolu kopcom. Chiromantia je stará, hádam, viac ako 4000 rokov. Je to učenie, ktoré v podstate už ovládali tie rôzne národy úplne na začiatku. Chcem sa teda dostať k tomu, či je to všeobecné a môže sa k tomu človek dostať aj sám nejakým spôsobom, že si to vyloží, niekde na internete niečo nájde, alebo je potrebné prísť za niekým, kto to naozaj rozumie. V dnešnej dobe je to veľmi ťažko povedať, pretože, jak ste povedala, už od nepamäti boli vlastne ľudia, ktorí veštili z dlane, čiže chiromanti, ale každopádne dnes sa dá zakúpiť množstvo literatúry. A každý jeden človek sa musí veľmi rozhodnúť, alebo ani nie rozhodnúť, ale musí veľmi uvažovať nad tým, do akej miery danej literatúre sa dá veriť alebo nedá veriť. Iná je literatúra východná, iná je literatúra západná. Určite viete sama, že ja neviem, dané veci v Egypte, alebo ja neviem, v Indii, alebo v Číne a na Slovensku, alebo v Rakúsku nemôžeme brať
v globáli. Hej? Pretože každá jedna záležitosť človeka je vlastne individuálna. Vy sa venujete takejto takémuto osobnému poradenstvu nie tak často ako tým prednáškam, ktoré mávate pravidelne? No, prednášky skôr, pretože tam naozaj sa dá ľuďom trošičku viac toho vysvetliť a niektorí naozaj pochopia to práve, čo potrebujú, čo ich nejako zaujíma. Či už je to o anjeloch, či už je to vlastne o tom duchovne, o ktorom som spomínala, tie také duše, ktoré sú niekedy prilepené k človeku, aj keď nie sme veľmi radi, keď tie duše sú pri nás, pretože naozaj niekedy môžu robiť problém. Človek má strach, také podvedomé, nejaké vnútorné chvenie sa, že ho niekto pozoruje alebo cíti nejaký chlad, tak to už ako dobre veľmi nie je, pretože to vlastne človeku uberá z psychiky a trošku mu pridáva na tej nervozite a nekľudu, ale každopádne sú tí naši strážni anjeli, ktorí stoja pri nás v tom dobrom slova zmysle, ktorí nás chránia. No a samozrejme niekedy sú pri nás aj tí mŕtvi, ktorí nás mali naozaj veľmi, veľmi radi a jednoducho, či už je to z tej citovej stránky alebo z nejakej neodpustenej stránky, ale nevedia odísť. Hej. Takže je toho pri nás veľa. Len reálne to nevidíme a nevnímame. Ešte to vidia malé deti. Malé deti, ktoré sú ešte čisté duše, vidia jak anjelov, tak vlastne aj tých duchov. Ak by sme to tak na záver uzavreli, tak ešte by som vám možno povedala to, ako ste mne povedali, že začať dobrý deň, aby sme si teda to duchovno naklonili k sebe, ak to môžem tak veľmi jednoducho povedať, je zapáliť si bielu sviečku. Áno, určite áno a každopádne, keď sa ráno zobudíme, ak teda veríme v Boha, treba poprosiť, to stačí naozaj po prebudení pár sekúnd poprosiť o ochranu a o vedenie, aby sme teda celý deň boli pod ochranou či už anielských bytostí, či už Pána Boha, alebo kto neverí v Boha, tak jednoducho pod ochranou prírody alebo slnka, kto si už čo vyberie. Ale každopádne treba poprosiť, ale aj poďakovať. Poďakovať za to, že vidíme, počujeme, chodíme, vôbec za to, že fungujeme, ako fungujeme. A musíme byť šťastní aj z toho mála, čo máme. Pretože niektorí naozaj majú málo, niektorí nie sú obdarení nejakými veľkými hodnotnými vecami, ale neuvedomujeme si, že vlastne máme najcennejšie veci. A to je zrak, sluch, to sú nohy, to je vlastne to, že môžeme sa ráno postaviť, vidieť, počuť a chodiť. Keď sa nad tým zamyslíme, vlastne prídeme na to, že máme strašne veľa. A práve tí, ktorí to nemajú, tí si to vedia veľmi oceniť. Tých nezaujíma, ktorí sú handicapovaní, tých nezaujíma to, či, majú nové kreslo, alebo nový stôl, alebo nový počítač, ale práve to, že ako by bolo dobre, keby sa mohli postaviť a ísť, alebo vidieť Božie slnko. Takže snažme sa uvedomiť si, že naozaj máme strašne veľa. A vážme si to, rozdávajme lásku a snažme sa naozaj pristupovať už od rána, tak jak ste povedala, optimisticky ku životu. Aj keď nás niekto rozčúli, tak si povedzme nevadí, odpúšťam tomu človeku. Určite príde na to, že je to chyba, ale ponaučím sa z toho a práve keď vidím, že niekto na mňa kričí, tak nebudem to opakovať, nebudem taká istá. Hej? Takže si poviem, odpúšťam ti, nič sa nedeje a idem ďalej. Aj keď niekedy to v nás vrie a chceme to človeku druhému vrátiť, ale niekedy je to veľmi ťažké. Niekedy je to veľmi ťažké. To je reálny život, áno. Nie vždy sa stávajú len pekné veci, niekedy sú aj tie horšie, ale zase musíme sa zamyslieť, prečo sú tie horšie. Zase keď rozsievame negativitu, zlo, sebeckosť, takisto budeme to dostávať. Hej? Takže musíme si veľmi uvedomiť, čo z nás vychádza do toho okolia, čo sejeme, lebo naozaj to, čo sme zasiali, to budeme žať. Ľudia sú málo vďační, tak ja to trošku popravím a ja sa vám poďakujem, že ste si našli čas, že ste prišli. Takéto témy sú minimálne v takom tom širokom význame neškodné, pretože hovoríme o dobre. A nech sa o tom hovorí akokoľvek, vždy tá myšlienka zostáva myšlienka toho dobra.
A tak ako ste povedali, že keď to dobro šírime, tak aj verím, že dostaneme späť, aj keď možno to nevždy tak vyzerá. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Veľa zdravia prajem. No a ešte som sa teda chcela opýtať, že ako sa vám žije s týmto, s takouto danosťou? Tak v pohode? Teraz už áno, teraz počase už v pohode. Tak, nech vám to pohoda a úsmev vydrží. Ešte veľmi dlho. Ďakujem veľmi pekne aj ja. No a všetko dobré, pekné dni, slnečné. Ďakujem veľmi pekne a všetko dobré prajem aj vám. Ďakujem veľmi pekne. Našou hostkou bola pani Žaneta Hrindáková. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia.